Objavte Sikaflex Pro 3, tmel najvyššej profesionálnej kvality, ktorý sa stane vašim neoceniteľným partnerom vo všetkých stavebných a renovačných projektmi. S vynikajúcou prilňavosťou k betónu, kameňu a ďalším stavebným materiálom Sikaflex Pro 3 je perfektnou voľbou pre každé prostredie. Tento produkt sa píši neuveriteľnou flexibilitou a robustnosťou, pričom bez problémov odoláva extrémnym poveternostným vplyvom a mechanickému zaťaženiu. Sikaflex Pro 3 vyniká v tom, že dokonale utesňuje pred vodou, prachom a vzduchom, čím chráni konštrukčnú integritu objektov. Či už potrebujete utesniť parkovacie garáže, realizovať cestné stavby alebo zabezpečiť vysoko frekventované oblasti, Sikaflex Pro 3 je vždy pripravený na výzvy. Jeho aplikácia je jednoduchá a rýchla, čo znižuje potrebný čas a námahu.